Drahí bratia, sestry, priatelia, dovolte mi, aby som vás aj tento podvečer privítal na našich spoločných online modlitbách. Ako ste si mohli všimnúť, tak dneska vonku padá krásny biely sneh. Potešenie pre deti. A viete o tom, že aj v Biblii sa píše o snehu? Rád by som sa teraz spolu s vami pozrel do Božieho slova. V Izaiášovi v 1. kapitole v 18. verši je napísané: keby boli vaše hriechy ako šarlát, zbelejú sťa sneh. Nádherné zasľúbenie, ktoré platí pre Božie deti. Viete, a Boh, on neočakáva od nás nejakú dokonalosť, ale to, čo Boh od nás očakáva, aby sme každý deň sa posvetcovali, aby sme každý deň prali svoje rucha, aby sme každý deň činili pokánie. Aby posvetenie bolo našim životným štýlom. Tak aj dnešný podvečer, predtým ako poďme k modlitbám, dovolte mi, aby sme sa prihovorili niekoľkými úvahami, ktoré nás majú motivovať a viesť v modlitbách. A ja by som teraz chcel poprosiť môjho vzácneho brata Tiborka, aby teraz prišiel dopredu a on sa bude zdieľať spolu s nami s prvou myšlienkou na tému, ako žiť život uctievania. Uctievanie ako životný štýl. Nech sa páči, Tiborko. Požehnaný dobrý večer všetkým. A ďakujem Bohu, že tu môžem stať a ďakujem Bohu za tú milosť, že dáva do môjho života skúsenosti, svedectvá a oživuje mi svoje slovo. A ráno, čo čítam, stane sa mi aj to, že nielen to prečítam, ale to, čo sa ma dotýka, Boh ma vedie a dáva mi milosť, aby som to tak uviedol do praxe, do toho praktického života. A to hlavné, čo chcem povedať dnes, že Boh sa za našu poslušnosť priznáva. Keď my napriek nášmu rozumu, keď náš rozum a naše telo, naše žiadosti, ktoré v nás prebývajú, nesúhlasia s tou poslušnosťou, on sa za to priznáva, keď s vierou pristúpime k tej poslušnosti. Jedno krátke svedectvo, čo sa mi stalo reálne v mojom živote a veľmi ma to oslovilo, veľmi sa ma to dotklo a radujem sa z toho svedectva, že Boh je aký dobrý a aký div spravil v mojom živote a posvietil na mňa na pracovisku, kde ma postavil, kde môžem z jeho milosti chodiť do práce, také svetlo na mňa zažiarilo v tej práci. Tak dovolte mi, aby som sa pozdielal s tým svedectvom. Na benzínke, kde pracujem, stáva sa nám veľakrát to, že ľudia natankujú a odídu bez zaplatenia. A krátko pred 6 hodinou som robil s jednou mojou kolegyňou, ktorá je nová, a stalo sa nám taká vec, že na pokladni nám ostalo vysvietené, nezaplatené niečo a nevideli sme už nikoho tam stáť. Čiže volak to natankoval a veľmi rýchlo odišiel bez zaplatenia. A my v takomto prípade máme volať hneď políciu. Čo sme aj urobili, ale tá moja kolegyňa bola veľmi smutná a zarmútená z toho, že ona to musí platiť, lebo stalo sa to na jej kase. A keď nikto to nezaplatí, tak my musíme tú kasu vynulovať, aby sme uvoľnili ten stojan, aby tam mohli tankovať ďalší ľudia a to bez zaplatenia nejde. A ona z toho bola veľmi smutná. Tak ja som dostal do svojho srdca také slovo a verím tomu, že to bolo od Pána, že Tibor, povedz jej, že ty sa podelíš s ňou, že ty jednoducho tú, z tej čiastky tú pôlku si jej ochotný dať. A viete čo, ja som sa tomu veľmi bránil, lebo človek nerobí to z veľkého nadšenia, z veľkej radosti, ale verím, že na tieto veci v našich životoch nám nedáva silu naše chcenie, ale Duch Svätý. Duch Svätý je ten, ktorý uschopňuje a Boh je ten, ktorý v nás vypôsobí tú silu, aby sme to urobili, aby sme urobili ten krok podľa jeho vôly.
Ja vtedy som nemal čas sa modliť, nemal som čas sa stíšiť, ale teraz som si fakt istý, že Boh aj výkrik nášho srdca počuje, keď nemáme čas sa stíšiť, keď nemáme čas k modlitbe. A začal som volať Pánovi, že Pane Ježišu, prosím, vyrieš to nejakým spôsobom. Ja neviem si rady, ale som ochotný, že polovicu peňazí dať kolegyne do kasy, aby vedela ten účet vyrovnať. Tak sa to tak stalo a potom som odišiel domov. A moja kolegyňa zavolala políciu, lebo musíme volať políciu, ako som to už spomínal. A jak som prišiel domov, rozmýšľal som o tom a modlil som sa za to a potom som zavolal kolegyni, že ako to dopadlo, čo sa stalo. A viete, čo sa stalo? Niečo neuveriteľného sa stalo, že policajti vyšli a povedali, že oni sú už pred Fajrontom, že oni sa s takýmito prípadmi už nemôžu zaoberať, že nemajú na to ani čas, ani náladu, ani silu. A predstavte si, že jeden policajt vytiahol peniaze zo svojej peňaženky a zaplatil to, uhradil to. Akože pre mňa to bolo niečo obrovského, neuveriteľného, ale viete čo? To sa stalo podľa mňa kvôli tomu, že ja som istým spôsobom umrel sám sebe a povedal som si, že Bože, poslúchnem ťa, že ja som ochotný za svoju sestru, za svojho blížneho, že postaviť sa a podeliť sa s ňou o to manko vlastne. A verím tomu, že Boh sa na túto poslušnosť priznal, že stál som na jeho slove, že Pane, ty pomôžeš, ale dal som aj ja vlastne kúsok z mojej peňaženky na ten oltár. A Pán Boh sa úžasne za to priznal, že ako príslovie hovorí, že srdce kráľové je v rukách hospodinovom, nakláňa ho tam, kam chce, ako potoky vôd. Tak verím tomu, že aj srdce policajta bolo naklonené k tomu predivným Božím spôsobom, aby to on uhradil. A viete, veľakrát sme v takom stave, že modlíme sa za niečo, lebo sa nás niečo tak dotkne hlboko a verím tomu, že nestačí to nechať tam, že sa nás to dotkne, že k nám to prehovorí, ale my to musíme dať do modlitby a musíme ako tí učeníci Pána Ježiša urobiť aj ten krok poslušnosti. A vtedy Boh so svojím úžasným svetlom sa za to priznáva. A verím, že to bol skutok, ktorý pripravil Pán Ježiš Kristus. Veď sme jeho dielo, stvorený Kristovi Ježišovi na dobré skutky, ktorých nás Boh už prv uspôsobil chodiť. A viete, my keď vstúpime do tých skutkov, tak Boh je úžasný a úžasne to vie vyriešiť. Takisto jak Peter, keď ešte nepoznal Pána Ježiša Krista a jeho rozum mu diktoval to, že celú noc sme lovili a nič sme nechytili, ale povedal jedno úžasné, krásne slovo, že Pane, ale na Tvoje slovo pustím svoje siete. A stal sa zázrak jeho živote. Bol prvýkrát poslušný Božiemu slovu a udial sa jeho živote zázrak. Tak to žehnám i vám, bratia a sestry. A nehovorím, že každý deň v mojom pracovisku sa takéto veci dejú, ale túžim vstupovať do tých skutkov poslušnosti a týmto všetkým, keď vstúpime do tých skutkov, ktoré nám Pán pripravuje, uctievame nášho veľkého Boha. Amen. Ďaká Bohu za toto svedectvo, ktoré sa podelil s nami aj brat Tibor. A ja by som chcel na to nadviazať a prečítať niekoľko myšliedok z Jánovho evanjelia zo 4. kapitoly a budem čítať od 20. verša. Je to ten príbeh ženy Samaritánky a ona sa zhovára s Pánom Ježišom. Ona hovorí, naši otcovia sa kláňali Bohu na tomto vrchu, ale vy hovoríte, že v Jeruzaleme je miesto, kde sa mu treba kláňať. Ježiš jej odpovedal, ver mi, žena, že prichádza hodina, keď sa nebudete kláňať otcovi ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme. Vy sa kláňate tomu, čo nepoznáte. My sa kláňame tomu, čo poznáme. Pretože spása je zo Židov. Ale, tu je to veľké ale, prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú sa kláňať Otcovi v duchu a v pravde. Veď aj Otec hľadá takýchto ctiteľov. A tu by som chcel vyzdvihnúť
Lebo otec hľadá, on hľadá takýchto ctiteľov, ktorí úctievajú Boha v duchu a v pravde. Viete, Samaritánka sa pýta a určite chcela spraviť dojem, hovorí o dvoch miestach, o ktorých si bola istá, že jedno z nich je určite to správne a chcela vedieť teraz, ktoré hovorí. Či na tomto vrchu, alebo v Jeruzaleme je to miesto, kde sa máme kláňať Bohu. A Pán Ježiš hovorí, že tu nejde o nejaké miesto, pretože tam čítame, že aj Otec náš nebeský je duch a on je všade prítomný. Nejde o to, že či v Jeruzaleme, alebo tu na vrchu, ani v akom čase. Ale Boh hovorí, nech vaše uctievanie v duchu a v pravde, nech je vašim životným štýlom. V duchu a v pravde. Keď Boh povie, že teraz mi buď poslušný, keď Boh ťa pošla, aby si šiel, keď Boh ťa pošla, aby si učinil, keď Boh ťa pozýva a vedie do modlitby, aby si sa modlil, to, čo je Pánovi ľúbe, čo sa jemu ľúbi, je to, aby som ja, aby si ty, aby sme my všetci boli mu poslušní. To je to práve uctievanie, ktoré sa Bohu páči. Viete, my niekedy si ohraničíme naše uctievanie na nedeľnú bohoslužbu do obeda, alebo keď máme spoločné modlitby, teraz je čas sa modliť, alebo keď práve mám chuť niekomu hovoriť o Bohu, že teraz, lebo som sa rozhodol, tak teraz ma budú všetci počúvať a teraz ja budem svedčiť, lebo teraz je ten čas. Ale Boh hovorí, ten čas je vždy, keď ja ti pošepnem do tvojho ucha, aby si práve šiel. A ja som vďačný Bohu, že sme mohli počuť toto svedectvo, keď aj Tibor mohol byť vnímavý na Ducha Svätého. A keď mu Duch Svätý hovorí, teraz je ten čas, aby si bol svetlom, aby si aj urobil obeť a aby si tejto žene vyznal, že si tu, že jej chceš pomôcť. Že aj moje srdce, keď hovorím ako o Tiborovi, že moje srdce je teraz, ktoré chce podporiť, pomôcť a že to, čo hovorím, o tej láske, že to nie sú len slova, ale že to je aj skutok opravdový. A k tomu nás Boh vedie, bratia a sestry. Uctievanie ako môj životný štýl na každom mieste. Haleluja. Takže budeme sa modliť aj teraz v tomto duchu spoločne. Ja teraz poprosím, aby prišiel Tiborko, aby za to, čo aj zažil, aby to aj uvoľnil teraz nad nami, aby sme sa modlili túto modlitbu. Páne, my sme tu pre teba. Nech moje úctievanie, nech moja modlitba, nech môj život s tebou, moje kresťanstvo, nech je to životný štýl, ktorý žijem. To je moje DNA. To som ja. To je môj život. Môj život je Kristus. Haleluja. Takže budeme sa modliť ďalej a potom ja ešte sa pripojím k konkrétnym modlitbám. Nech sa páči. Tak predtým, čo sa pomodlím, ešte to som chcel povedať, že keď z Božej milosti urobíme takýto skutok, tak potom Boh nám otvára ešte dvere, aby sme vydali svedectvo. A vtedy tí ľudia otvoria si oči aj uši a príjmajú to s takou otvorenou náručou. Proste vidia, že nie sú to len slova, ale sú to i skutky, ale ako som už hovoril, Boh nás uschopňuje na tieto skutky. Tibor by nebol schopný sám od seba na takýto skutok, ale Boh, ktorý je dobrý a veríme, že v nás prebýva Duch Svätý, on nás uschopňuje, aby sme žili takýto spôsob, aj keď sa nám to veľakrát nepodarí. Tak ja sa chcem stíšiť pred nebeským Otcom, ďakovať mu za toto a vyprosiť si požehnanie a uschopnenie na to, aby sme ho mohli uctievať 24 hodín denne. I v našich myšlienkách, dokonca i v našom spánku. Tak Otče nebeský, ja v tom drahom mene Pána Ježiša Krista ti ďakujem, že si nás zachránil a že nás zachraňuješ každý deň. A veríme, Pane Ježišu Kriste, že nás si vychovávaš, Pane. Ďakujeme ti, že môžeme patriť tebe a ty si ten, ktorý je nemenný, ktorý sedí na tróne a ty si ten, Pane, ktorý nám dáva život. A my chceme k tebe ísť, k tomu zdroju života, Pane Ježišu. Ja žehnám do každej obývačky, Pane Ježišu Kriste, v tomto čase, keď je čas súženia, keď je čas nepokoja, my chceme stáť na tvojej pravde, že ty si náš pokoj, ktorý nám ten pokoj vydobil a ktorý nám to dáva, Pane. Hospodin, ty si blízko tých, ktorí ťa zývajú. Ty si blízko tých, ktorí ťa zývajú opravdivo, Pane. Tak chceme ti aj vyznať, Pane, že
Veľakrát sa na teba nespoliehame. Pomôž nám dôverovať ti, Pane, v každom čase, spoliehať sa na teba i v tomto čase súženia, Pane. A veríme, že ty toto súženie vieš pretvoriť na svoju slávu, Pane. Ďakujeme ti, že nás jednocuješ, Pane. Ďakujeme ti, že možno v tomto období viackrát si skloníme naše kolená, Pane, a voláme k tebe, jedinému pravému Bohu, Pane, lebo v tebe je večný život a v tebe máme všetko, Pane. Prosíme ťa, Pane, aby si nás jednotil, Pane, nie v duchu náboženstva, ale v duchu pravdy, Pane, a duchu jednoty, Pane Ježišu Kriste, ktorou si ty. Žehnám, Pane, chorým, žehnám tým, ktorí ťa aj nezývajú tento čas, Pane. Klop na ich srdce, nech začujú hlas tvoj do svojho srdca, do svojich životov a nech ti otvoria, Pane. A verím, že ty prichádzaš a budeš prebývať tam, kde ti otvoria, Pane. A veríme, Pane Ježišu Kriste, že sme tvoji a môžeme sa na teba spoliehať, Pane. Ďakujeme ti za to. Amen. Sláva Bohu. Takže budeme sa teraz ďalej modliť a ja by som chcel teraz vás pozvať, aby sme sa zapojili všetci a modlili sa, aby sme videli naozaj tie skutky, ktoré Boh pre nás pripravil. Viete, aj v tomto čase, môže síce byť lockdown. Áno, sme v lockdowne, ale nie sme v duchovnom lockdowne. Každý z nás máme slobodu naozaj v duchu a naozaj v pravde kráčať a jednoducho vykonať Božiu volu, do ktorej nás Boh volá. Verím, že Pán má pre nás pripravené rôzne skutky, ktoré prihotovil pre nás, aby sa v nich mohol osláviť, aby sme mali svedectvo. Ideme sa modliť a poďme prosiť. Modli sa práve tam, teraz, kde si, a hovor, Bože, som tu a chcem vstupovať do skutkov, ktoré si pre mňa pripravil. Vieš, ty máš svoje jedinečné miesto, ktoré nemôžem ani ja, ani nikto iný ho nahradiť. Ty máš svoj vplyv na ľudí, ktorí žijú okolo teba. Ty si povolaný byť svetlom tam, kde žiješ. A viete, teraz v tomto období tmy, bez nádeje a bolesti, si povolaný, aby si bol svetlom, aby si bol nádejou, aby si prinášal uzdravenie a radosť tam, kde je bolesť. Takže pros o to a ja verím, že Boh si ťa vypočuje, že Boh tvoju modlitbu vypočuje, takisto ako i moju. Drahý Oče, stojíme to pred tvojou tvárou aj dneska večer v týchto modlitbách. Vediac, Oče, že ty nás vždy vypočuješ, keď je naša modlitba v súlade s tvojou vôľou. A tvoja vôľa je, aby sme boli obutí do evanjelia, hotoví do evanjelia pokoja. Aby sme, Pane, prinášali pokoj a zmierenie. A Pane, haleluja, tvoje evanjelium, nádeje a radosti všade tam, Pane, kde je to potrebné. A to je všade, Pane. Tak, Bože, ja sa modlím, aby si nám dal tú milosť, aby sme videli tie veci a skutky, ktoré si pripravil pre nás. Pane, chceme do nich vstupovať vierou, Pane. Nebojacne, Bože, aj keď budú okolo nás prekážky, aj keď, Pane, bude nám našepkávať, aj keď budú rôzne hlasy zaznievať, to nás budú chcieť zastrašiť, pretože áno, diabol obchádza ako reúci lév a snaží sa nás zastrašovať. Ale my, Pane, z tohto miesta si pýtame odvahu a smelosť. Pýtame si, Pane, pomazanie a naplnosť tvojho Ducha Svätého v našom živote. Aby, Pane, v duchom, Pane, ktorý není duchom strachu, ale duchom odvahy, Pane, smelosti, chceme kráčať, Bože, a zvestovať, Bože, tvoje slovo a nádej a lásku, Pane, kdekoľvek sme a kde žijeme. Prosím, Otče, a nielen slovami, Bože, ale naozaj skutkoch, áno, ktoré sú sprevádzané láskou, súcitom, milosťou a milosrdenstvom. Bože, o to ťa prosíme, Otče. Haleluja. Tvoja cirkev, Pane, je nezastaviteľná. Áno, tvoja cirkev je tá, ktorá zvíťazila. Tvoja cirkev je tá, Pane, ktorá má, Bože, odpoveď, Pane, pre ľudí, ktorí teraz, Pane, sú zmietaní, Bože, áno, Bože, zmietaní v tom, že sú vystrašení, nevedia, čo sa deje, ale ja viem, že my cirkev máme odpoveď a tou odpoveďou si ty, Ježiš. Haleluja. Ďaká ti, Otče, že si nás vypočul. Bratia a sestry, modlíme sa ďalej. Tak, ako sa modlíme, modlíme sa teraz za tých, ktorí sú nemocní. Drahý Otče, my sa modlíme a ty teraz ďalej za všetkých tých, ktorí sú chorí alebo nemocní, Pane. Za tých, ktorí prechádzajú rôznymi, Pane, aj slabosťami, ale aj za tých, ktorí sú chorí a prechádzajú áno, aj koronavírusom. My vyznávame a veríme, Otče, že ty si náš lekár a že v ranách Pána Ježiša Krista sme boli uzdravení. V Ježišových ranách, haleluja, na kríži, keď povedal, že je dokonané, keď víťazil, my sa modlíme a teraz prosíme ťa, Otče, v tom vzácnom drahom mene Pána Ježiša Krista za uzdravenie a pozdvihnutie. Prosíme špeciálne za Darinku, aby si jej dal, aby si obnovil jej silu a uzdravil ju zo všetkých, ale všetkých, áno, následkov aj to ochorenie,
ochorenia koronavírus. Pane, obnov jej plúca, obnov silu v jej tele, obnov ju, Pane, obnov ju, Otče. Haleluja. Prosíme ťa takisto za Lindušku, prosíme ťa ďalej, Pane, aj za Ivetkyneho brata, áno, Ondreja, prosíme, aby si za úplné uzdravenie jeho žalúdka, ale my prosíme aj za jeho záchranu a spásu jeho života. Pane, nech príde k poznaniu Tvojej pravdy. Haleluja. Pane, Ty si Bohom nádeje. Bože, modlíme sa za generáciu mladých ľudí. Pane, bolí nás srdce, keď počujeme o tom, ako mladí ľudia, Pane, si berú život. A my sa prihovárame, Pane, za mladých ľudí, ktorí žijú, ktorí, Pane, sú v beznádeji, ktorí upadli do depresie, ktorí nevidia a nemajú zmysel života. Pane, Ty dávaš zmysel života. Prosíme, Pane, za mladú generáciu. Prosíme, Pane, aby našli záchranu a zmysel svojho života vo viere Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. Krista, Otče, priťahni k sebe a zachraň, Bože, Pane, zachraň ešte mnohých a použi si na to nás, Pane, svoju cirkev, aby sme sa vystierali aj týmto ľuďom. Pane, daj, Bože, aby aj tieto online vysielania, aj nedelné kázne, aby zasahovali, Pane, aj mladú generáciu na sociálnych sieťach, aby aj cez, Pane, vypočuté Božie slovo, Pane, ktoré prináša vieru, mohli prísť k poznaniu a k pravde a k viere v Teba, Pane Ježišu Kriste, Syna Božieho. Prosím, ochraňuj aj tých, ktorí pracujú v nemocniciach. Prosíme špeciálne za našu sestru Sašku, za ochranu nad jej životom, ale prosíme aj za silu, Pane, pre vyčerpaných, Pane, lekárov, sestričky, zdravotný personál, za tých, ktorí vyučujú aj v tomto čase na školách, za všetkých tých, ktorí sú vyčerpaní. My prosíme, aby si im dal silu, aby našli, ak to nepoznajú, aby poznali Teba, boli zachránení. Haleluja, pre večný život s Tebou. Ďakujem Ti, Otče, i za moju sestru Zuzku. Pane, prosím o milosť do jej života. Prosím o milosť pre jej deti Sárku, Pane, Benjamína, Jakubka, Pane. Prosím o uzdravenie jej manželstva. Prosím o vyslobodenie zo všetkých poviazaní. Prosím ťa, Otče, Ty si Bohom, ktorý máš aj pre ňu cestu. Uzdravenie. Haleluja, aj pre jej rodinu a pre deti. Prosím, pomôž jej, Otče. Zľutuj sa na ňou. Nie je inej pomoci mimo Teba. Haleluja, Pane, ďakujem Ti za vypočuté modlitby. Prosíme za našu krajinu. Pane, prosíme, Pane, požehnaj náš národ, požehnaj našu krajinu. Daj milosť aj tým, ktorí sú vo vláde. Daj, aby tam bola jednota. Daj múdrosť, Pane, a rozumnosť, Pane, aj vo vedení, Pane, našej krajine. My prosíme, aby sa na Slovensku naozaj mohlo žiť v pokoji, v dôstojnosti, v zbožnosti, Pane, aby mohli ľudia žiť dobrý život, Pane. A žiť vo viere v Teba. Prosíme ťa, Otče. Haleluja. Ďakujeme Ti. Pane, je veľa potrieb, ale Ty o všetkých potrebách vieš najlepšie. O všetkých potrebách. A tak, Pane, chceme ďalej bdieť, Pane. Vstať na modlitbách. Prosiť o Tvoju milosť, o Tvoje požehnanie. Tak vás veď ďalej aj v týchto modlitbách, aj túto hodinku. Daj nám silu bdieť a modliť sa podľa Tvojej Božej vôle. Ďakujem Ti, Otče. V mene Ježiš. Amen. Haleluja. Bratia a sestry, som vďačný Bohu, že Boh nás počuje a že môžeme sa modliť ďalej. Tak vás pozývam, neodíďte teraz od modlitby, ale využijme aj túto hodinku ďalej a bdejme spolu na modlitbách. Nech vás Duch Boží vedie aj spolu s nami. Amen.